miluje príbehy ľudí. Vďaka nemu môžeme na obrazovkách sledovať Oktagon, ale aj mužské vlasové kreácie Vlaky Royal. Nech sa páči, Paľo Neruda. Zdravíte, Vlaky Royal, bratislavským salónem všechny dojal. Má cesta bola trnitá, ale z nuly na 100 som to dal a své překážky překonal. Tímto vám chci ukázat můj příběh salonu a mých holičů. Je to show o strašně bláznivom světě barbro, dnešně taky ten rozvíjající se svět holičstiev pánských. Znova to ožívá, po páde sociku to bylo úplně mrtvé. A narazil som na Luckyho Royala, strašne bláznivého barbra, potetovaného romáka, divého, ktorý ma dostal do takého sveta, ktorý som netušil, že vôbec niekedy existuje. Pali si skrátka povedal, že toto by bola dobrá show a trafil do čierneho. Takto jednoducho vznikla televízna relácia, ktorá ukazuje, že svet barbrov je nielen drina, ale aj veľká zábava. Frajer ako krásne ostříhaný, maminka mu dá pěsky pusu na ucho a bude mi na puse tvoje chlupy z uši. Chceš to? Ne. To bola naša najväčšia motivácia pri tej show, aby sa ľudia bavili. A podarilo sa to ďaleko za, jak sme si ešte predstavovali. Je to, si dovolím tvrdiť, podľa mňa jedna z najvtipnejších relácií v súčasnosti, čo sa vysiela. Tohle není pěšinka. Dívej, jak ja ujam pěšinku jedným tahem. Takhle, mistře? Jo. Ty jo, ale ty seš môj, že jo. Vidíš tohle? Kto to je, řekni. Ty. Cože? Vy, ne? Kolik ti je? Jo. Kecám. Nechceš vodu na nub, nic? Pohoda. Cože? Jak to, že nemá vodu? Chceš vodu? Je. No chtěl. Vidíš? Nechcem. Áno. Vidíš? Dobrý si jej. On je takýto blázen? Je úplný blázen. Ja som prvýkrát v živote u mňa sedel v kresle a teraz to sa celé tam dialo. Oni šaškovali furt nejaké vtipy a prvýkrát v živote ma videla úplne také tie polourážlivé vtipy, ale také nahrané, že si to vedel, mohol dovoliť. Alebo medzi sebou začali zrazu repovať len tak z ničoho nič. Až to, kde som, čo je toto za svet, že toto musíme ukázať ľuďom, že to je šialené. Tak sa nám to podarilo a teraz si to môžete pozrieť na Jojke. A to najlepšie vraj ešte len príde. A to ešte sa len teraz rozbiehame. Tie najlepšie epizódy práve začíname vysielať. To je od tej tretej epizódy vyššie, na čo som sa ja osobne najviac tešil. Keď už je ten život barbrov zastabilizovaný, keď už sme v tom salóne, kde sa to natáča. A už vidíme ten ozajstný život, čo to má byť tú show. A teraz sa len teším na taký dodozvy naďalej. Show Lucky Royal si môžete pozrieť už zajtra po 8:00 na Pluske. Petra Poláčiková, Televízia Joj.